Tak ešte raz dobrý večer, vítam vás na dnešnom webinári na tému finančné príležitosti a podpora pre návrat domov. Som veľmi rada, že ste si našli čas, pretože dnes sa budeme rozprávať o tom, aké finančné možnosti sú dnes dostupné na Slovensku, ako ich využiť v praxi a ako sa zorientovať v kariérnych a podnikateľských príležitostiach, či už pôsobíte doma alebo v zahraničí. Dnešným webinár je súčasťou projektu Slovretur Most domov, ktorý pomáha slovenskej diaspore získať prehľad o možnostiach, podpore a praktických nástrojoch, ktoré vedia uľahčiť návrat na Slovensko. Projekt je financovaný z prostriedkov Európskej únie Next Generation v rámci plánu obnovy Slovenskej republiky. Na úvod by som vás chcela informovať, že webinár sa nahráva a zároveň vás chcem povzbudiť počas celého webinára. Môžete písať otázky do chatu, ja ich budem sledovať a na konci sa k ním v diskusii vrátime. A ešte jedna dôležitá informácia, toto je posledný webinár z našej série a všetci účastníci sa automaticky zapoja do súťaže o branding poradenstvo zdarma v hodnote až 3 000 eur od kreatívneho štúdia Verteco. Výhercu vyžrebujeme v júni, takže určite sledujte náš web a sociálne siete. Je to super príležitosť pre každého, kto rozmýšľa nad vlastným projektom, podnikaním alebo chce profesionálne postaviť svoju osobnú značku. A teraz už veľmi rada privítam našich dnešných hostí, ktorí prijali pozvanie. Lívia Ploštinská, HR expertka a špecialistka na pracovný trh. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým. Pekný večer, Nika, ďakujem. Stanislav Celenk, špecialista na eurofondy a financovanie. Dobrý večer. Lukáš Hromec, pôsobiaci v startup prostredí doma a v zahraničí. Myslím, že on sa ešte k nám za chvíľočku pripojí. Áno, hneď to bude, to len technické problémy, ale hneď pripojíme. A Daniel Jukl, podnikateľ a aktívny startup prostredí na Slovensku. Takže vítajte. Takže ak môžeme začneme pohľadom na to, aké finančné možnosti dnes na Slovensku reálne existujú a ako sa k ním dostať. Stanislav, možno na úvod, ako by si jednoducho vysvetlil, čo všetko dnes spadá pod finančné nástroje na Slovensku? Ja by som chcel začať tým, že keď sa na Slovensku povie slovo eurofondy alebo granty, veľa ľudí si hneď predstaví automaticky byrokraciu, chaos a najmä pocit, že to je len pre vybranú skupinu ľudí. Dnes si ale chceme povedať, že to nie je celkom pravda. Na Slovensku máme, tak bežne vieme zakategorizovať 4 finančné nástroje. Eurofondy, čiže financovanie priamo z EÚ. Toto sú veľké balíky financií z Európskej únie, ktoré sú určené na rozsiahle projekty, na rozsiahlu infraštruktúru, pričom sa o ne môžu uchádzať subjekty z každého členského štátu Európskej únie za podmienky, že naplnia podmienky oprávnenosti. Ďalšou kategóriou sú štátne granty a dotácie, čiže ide o peniaze, ktoré idú priamo zo štátneho rozpočtu, z rozpočtu ministerstiev a idú na nejaké menšie alebo špecifické zamerané projekty. Treťou kategóriou sú granty určené na podporu podnikania pre startupy alebo MSP schémy pre malé a stredné podniky. Tu sa bavíme napríklad o digitálnych voucheroch pre malé a stredné podniky, ktoré dokážu napríklad preplatiť digitalizáciu e-shopu alebo akékoľvek inovovanie podnikania založené na digitalizácii. Keď už sa rozprávame o MSP, tak si môžeme vysvetliť tento koncept, nakoľko tu ide o podniky, ktoré spĺňajú určité kvantitatívne kritériá, napríklad počet zamestnancov, ročný obrat či bilančnú sumu. Poznáme 3 kategórie malých a stredných podnikov podľa kategorizácie EÚ, a to mikropodniky, malé a stredné podniky. Kedy mikropodnik je podnik do 10 zamestnancov s obratom pod 2 milióny eur, myslím si, že to bude pre našich divákov najpodstatnejšia informácia, že práve pre takéto podniky sa výzvy otvárajú najčastejšie. A potom 4. kategóriou sú regionálne programy, kedy nejaké mesto alebo kraj vyhlási výzvu, kde prostriedky z nej sú určené na to, aby sa rozvíjalo konkrétne ten kraj alebo konkrétne to mesto, práve preto, aby sa v nich udržali alebo sa do nich vrátili nejakí šikovní ľudia, ktorí majú záujem. Áno. Má podľa teba šancu aj človek bez histórie alebo bez skúseností, myslím, ten podnikateľ z tej histórie? Odpoveďou mojou je, že áno, nie je to nevýhoda.
Výhoda je samozrejme mať za sebou nejakú podnikateľskú minulosť, nakoľko vždycky posudzovateľ uchádzača o financovanie si vždy pozerá nejaké registre, či už obchodný, živnostenský register, alebo stránky typu Finstat a tam vidia posudzovatelia, kedy boli firmy alebo živnosti založené, kedy k nej boli zapísané predmety podnikania. Niekedy je výhodou a niekedy je to až povinnosťou, aby bolo pri tej ktorej výzve, keď je zameraná napríklad na kultúru, aby mal uchádzač už nejaký predmet podnikania súvisiaci s kultúrou zapísaný v registri už pred tým, ako sa do tejto výzvy zapojil, aby nebolo možné vyhodnotiť to ako účelový zápis predmetu podnikania do registra. Rozumiem. A ako vyzerá cesta od nápadu k reálnemu tomu financovaniu? Že čo to všetko obnáša od vyhľadania až po napísanie? No tak prvá najdôležitejšia vec, ten základný stavebný kameň je, že projekt alebo nápad už musíte mať v hlave, už musíte vedieť, čo chcete robiť. Lebo bez toho nemá zmysel pokračovať ďalej vo vyhľadávaní víziev alebo v písaní žiadostí. Keď nie je presne určené, že čo chcete robiť, tak sa do toho nepúšťajte. Najskôr si to vy utriete u seba a potom môžeme prísť na ďalší krok. A tým je formálna stránka, nakoľko je pravda, že príprava podania žiadosti je vysokoformálny, administratívne celkom zložitejší projekt, nakoľko musíte vedieť čítať medzi riadkami to, čo od vás chcú v tej výzve, to, čo máte napísať do konkrétneho formulára. Keď napríklad sa zapájate do výzvy, ktorá vám má priniesť do podnikania nejaké inovácie, nemôžete napísať, že napríklad v rozpočte si chcete kúpiť nový MacBook, musíte vysvetliť, že prečo práve MacBook, aké špecifikácie potrebujete pre svoje podnikanie a prečo to splní tento MacBook. Ďalšiu rolu hrá včasná operatíva, čiže zozbieranie si všetkých podkladov, ktoré je potrebné priložiť k výzve. Dôležité je sledovanie termínov, nakoľko po dostaní podkladov k výzve sa nič nekončí, ale začína to. Možno sa vám budú ozývať referenti, ktorí od vás budú chcieť niečo doplniť, niečo dovysvetliť, niečo naopak vymazať z príloh. Tu môžeme vyzdvihnúť, myslím si, že to mi dajú kolegovia za pravdu, že tí pracovníci, keď vidia nejakú nedokonalú žiadosť, tak ich nehodia do koša, ale tým žiadateľom sa snažia napomôcť. Ďalej poznáme typy výziev, kedy nestačí len zaslať formuláre a papiere, podklady, ale bývajú k nim vyhlásené výberové komisie, kedy naživo alebo teda online výberová komisia si vyžiada stretnutie alebo respektíve rozhovor so zástupcom spoločnosti, ktorá žiada o výzvu, alebo teda o jednotlivca, ktorý sa o ňu uchádza. A táto komisia môže klásť nejaké doplňujúce otázky, ktoré žiadateľ musí vedieť zodpovedať. Ale aby som vás upokojil, tak to nie sú nejaké zložité technikálie k výzve, ale skôr nejaké administratívne veci, respektíve o váš pohľad na to, na čo chcete tie prostriedky využiť. Kde ľudia robia najčastejšie tie chyby? Že sú to skôr tie také formálne, administratívne? Ja si myslím, že existujú 4 kategórie chýb. Jednou z nich je príliš veľká všeobecnosť, kedy pri vyplňaní formuláru žiadosti o výzvu ľudia píšu veľmi všeobecné informácie, všeobecné frázy. Hodnotitelia týchto výziev chcú vidieť konkrétnosť, chcú vidieť, ako ste si už tú výzvu premysleli, ako chcete sa zlepšiť, keď dostanete prostriedky z tejto výzvy. Čiže samozrejme je tu problém, ak to naráža na nejaké obchodné riziko, na nejakú možnosť konkurencie podobne, ale je potrebné sa držať v takom zlatom strede medzi tým, čo odhalíte, čo chcete z prostriedkov výzvy použiť a aby ste ani neohrozili svoje ďalšie podnikanie. Ale teda prílišná všeobecnosť je jednou z najčastejších chýb. Ďalšou chybou je, ako sme si už na začiatku povedali, už musíte mať vopred ujasnené, že na čo tú výzvu chcete použiť, na čo chcete tie prostriedky využiť. Čiže potrebujete riešiť nejaký reálny problém, aby to riešenie malo nejaký reálny dopad, ktoré by malo byť spôsobilé buď zaplniť dieru na trhu, alebo osloviť potenciálnych klientov, a hlavne musí to mať nejakú budúcnosť. Nemusí to mať budúcnosť akože pre celý trh, ale stačí, aby to mal budúcnosť pre vás ako pre podnikateľa, ktorý sa o prostriedky uchádza. Ďalšou chybou, čo sme si už načrtli, je, že je podcenená administratíva,
nakoľko váš projekt môže byť super špičkový, ale ak zabudnete priložiť jedno potvrdenie alebo akúkoľvek potrebnú prílohu a ako sme si hovorili, výzvu vás na jej doplnenie, ale vy si nesledujete maily, tak potom projekt celý padá do koša. Čiže vysoko odporúčam, keď sa už do nejakej výzvy zapájate, tak sledovať si všetky možné komunikačné kanály, ktorá má tá výzva uverejnené, ako aj svoje, ktoré ste uviedli ako kontaktné údaje. A štvrtou takou dosť charakterovou chybou, ktorá sa stáva, je, že nejaký podnikateľ čaká, že dobre, bude mi schválená výzva, prídu mi peniaze a dlžím nejakému dodávateľovi pohľadávku za minulé faktúry, takže ja tieto peniaze použijem a chcem sa dostať z kola von, ale nefunguje to takto, lebo to nie je záchranné koleso, to sú vlastne financie na váš strategický rast a ak nebudete vedieť dokázať, že ste tie financie použili tak, ako ste si vo výzve vymienili, teda v žiadosti, tak potom to naráža aj na ďalšie aspekty. Správnoprávne a niekedy až trestnoprávne. Toto prosím vás nikdy nerobte, lebo toto je tá najtvrdšia a najhoršia chyba, ktorú pri financovaní s víziou môžete urobiť. Rozumiem. Čo je možno taký najväčší mýtus o eurofondoch a grantoch? Prečo sa možno ľudia aj boja do niečoho takého zapojiť, že to možno naozaj veľa papierovačiek obnáša, alebo že tie informácie nedostanú skôr? Ľudia sa boja presne z týchto dôvodov, že je to pravda, že je tam veľa papierovačiek, ale keď si uchádzač pozrie správne podmienky výzvy, vo každej výzve sú zverejnené aj príručky žiadateľa, čo je potrebné dodržať, čo je potrebné vyplniť, ako je čo potrebné vyplniť a čo je potrebné dodať ako prílohu. A ak sa s každou z týchto podmienok uchádzač vysporiada, tak si myslím, že nie je sa čoho báť. A keď už uchádzač má pochybnosti o tom, či to zvládne, na trhu existujú špecializované portály na sledovanie výziev, kedy sa nejaká výzva otvára so zhrnutím podmienok tej výzvy, alebo priamo môžete osloviť agentúry, ktoré sa zaoberajú vypracovaním týchto výziev a tí vám ochotne pomôžu. Aké projekty majú dnes najväčšiu šancu na úspech? Alebo čo dnes reálne funguje? Na ktoré oblasti sa možno je dobre sa zamerať? Dnes sa otvára veľké množstvo víziev zameraných na digitálne technológie. Či už ide o automatizáciu, umelú inteligenciu alebo digitalizáciu procesov, čiže digitalizáciu vo vnútri spoločnosti, pre zdravotníctvo, pre dopravu, pre energetický priemysel a podobne. Digitalizácia úplne je number one. Ďalej sú to ekologicky zamerané výzvy, orientované na životné prostredie a zelené projekty. Tých sa tiež objavuje čoraz viacej, čo ich vyhlasuje buď Európska únia alebo štát. Poľnohospodárske, lesnohospodárske a potravinárske projekty. Projekty zamerané na energetickú udržateľnosť budov. Tu upozorňujem, že nie sú to len budovy verejné, ale sú výzvy, ktoré sú zamerané aj na podnikateľov, či už na výrobne alebo podnikové centrály. Myslím si, že tieto výzvy sú najčastejšie. Kde možno hľadať tieto výzvy? A ako som už spomínal, na internete existuje zo pár špecializovaných portálov, z ktorých odporúčam najviac portál GrantUp, kde pekne sa o to ich zamestnanci starajú, prinášajú aktuality, zhrnutia nových víziev, otvorených víziev, kategorizácie, že pre akú skupinu sú ktoré výzvy vhodné. A ešte existuje tiež veľmi dobrý portál Grant Expert, ktorý funguje podobne. Dobre. Aký by bol možno taký prvý krok, keď chce niekto začať alebo nájsť si nejakú tú správnu svoju výzvu? Je to hlavne o tom hľadaní toho vhodného? Prvý krok je pekne si usporiadať, čo chcem tou výzvou dosiahnuť, ako chcem tie prostriedky použiť. A potom, keď idem hľadať sám, tak využijem internet, využijem tieto dva portály. Možno sú aj iné, ale skúsenosti osobne ja mám hlavne z týchto dvoch. A pozerám, že ktoré podmienky, čo naplňam ja, čo naplňa ktorá výzva. A zvyčajne, keď je otvorená výzva, tak sa na to viem napasovať. Sú určite obdobia v roku, alebo aj v mesiaci, kedy sa otvárajú
výzvy, ktoré mi nebudú vyhovovať, ale keď počkám možno mesiac, možno 2, tak sa niečo objaví, niekto vyhlási nejakú výzvu, či už štát alebo Európska únia, kde stojí za to sa zapojiť. Takže má zmysel tomu venovať ten čas, hľadať, možno chvíľu si počkať a zapojiť sa do tej správnej, premyslenej. Je to o trpezlivosti pri hľadaní výzvy, je to o trpezlivosti pri čakaní na výsledok môjho zapojenia sa do výzvy, ale trpezlivosť rúže prináša, lebo vždycky, keď vám, poviem to ľudovo, odklepnú prostriedky z výzvy, vám sa otvárajú nové cesty. A keď ich využijete tak, ako ste nastavili vo výzve a projekt pekne uzavriete, tak ste z cudzieho vrecka naplnili svoje problémy, vyriešili ste ich a jediné, čo vám ostáva, je rozvíjať svoje podnikanie ďalej a hľadať si ďalšie výzvy, lebo nakoľko, ak vám vyjde jedna, budete chcieť hľadať ďalšie, nakoľko je to fakt dobrý spôsob. Financovania, áno. A ešte, keď k tomu času sa možno vrátime, že koľko môže tak trvať, keď si napíšem tú výzvu, podám si žiadosť, ako sa reálne pozerať na to obdobie schvaľovania, čo môžem očakávať, kedy mi tie peniažky cinknú. Nemôžete očakávať hneď, že podáte žiadosť a nič už nemusíte robiť, len vám cinknú peniaze. Musíte si sledovať výberové komisie, ak ste sa zapojili do výzvy, ktorá má výberové komisie. Musíte si sledovať maily, musíte sledovať konkrétne výzvy, majú svoje konkrétne stránky, kde je vždy uvedené, v akom procese schvaľovania sa vaša žiadosť nachádza. Keď si vybavíte všetky formality a keď odošlete posledný dokument, ktorý preukazuje to, že ste oprávnení žiadateľa, že peniaze vám už iba majú prísť, tak do 7 dní, zvyčajne 7 až 15 dní a máte peniaze na účte. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Vidíme, že možností je naozaj veľa a podstatné je vedieť sa v nich zorientovať a správne ich uchopiť. Žiaľ, viem, že sa nemôže zostať do konca webinára, ale ak má niekto otázky z našich poslucháčov priamo k tejto téme, pokojne ich pošlite do chatu a my vám na ne odpovieme prostredníctvom mailu. Takže ďakujem pekne, Stanko, za tvoj vstup. Ďakujem pekne za pozornosť. Majte ešte pekný webinár. Majte sa, dovidenia. Ďakujeme. A poďme sa teraz pozrieť na to, ako vyzerá realita pracovného trhu a uplatnenie praxi na Slovensku. Livia má pre nás pripravenú prezentáciu. Dobrý večer všetkým. Ďakujem veľmi pekne. Áno, ďakujem za spustenie prezentácie. Nech sa páči, Mirka. Odovzdávam slovo. Dobre, ďakujem. V prvom rade ja sa ospravedlňujem na začiatok, keďže som si zabudla okuliare, takže budem si pomáhať svojimi poznámkami, ktoré mám pred sebou, lebo sa mi ťažko číta z toho monitoru. Každopádne, keď sme pripravovali keď ma oslovila Mirka s touto témou, v podstate sme zadefinovali také 4 oblasti alebo otázky, na ktoré by bolo dobré a vhodné teda pre účastníkov tohto webináru zodpovedať. A je to teda návrat na samotný pracovný trh v Slovenskej republike. Určite každého zaujíma nejaké to mzdové zaradenie a prípadne nejaké porovnávanie sa medzi pozíciami alebo teda v rámci regiónov, ale aj so zahraničím. A ďalšou takou oblasťou, ktorej sa budem venovať, je ako sa ohodnotiť v rámci toho výberového konania a ako si aj vypýtať tú adekvátnu mzdu a o to hodnotenie. A na záver, samozrejme tomu všetkému prislúcha príprava správneho a konkurencieschopného CVčka, životopisu. Môžeme prejsť na ďalší slajd. Čiže taká tá prvá oblasť, ktorej sa chcem venovať, je návrat na ten pracovný trh slovenský, čo určite vyžaduje prípravu už v samotnom zahraničí, nielen teda z balíku idem domov, ale samozrejme zistiť si všetky tie administratívne úkony a potom teda sa pripraviť na to hľadanie práce. Čo sa týka takých tých kľúčových nejakých prvých možno 6-7 bodov, ktoré som zhrnula, je to tá administratíva v zahraničí.
Určite si pred tým odchodom treba vyžiadať potvrdenia o ukončení pracovného pomeru alebo o štúdiu, prípadne samozrejme diplom mať. A takisto, ak ste pracovali v zahraničí, treba si vyžiadať potvrdenie o zdaniteľných príjmoch. Toto všetko budete potrebovať pre všetky inštitúcie, ktoré máme na Slovensku. Sociálne zabezpečenie, ak máte teda nárok na dávku v nezamestnanosti, môžete ju poberať v zahraničí, respektíve môžete ju export požiadať na Slovensko prostredníctvom presného formuláru, ktorý nájdete na rôznych portáloch. Ja ich mám aj zhrnuté v mojej prezentácii, ktorá teda bude následne dostupná. Odporúčam všetkým sa určite zaevidovať na úrade práce. A ten termín je zvyčajne tých 7 až 10 dní podľa toho, aké nejaké tie obnovy alebo ako ten príchod plánujete. Toto vám samozrejme pomôže jednak pri hľadaní práce, ale určite máte tým poriešené aj zdravotné poistenie, čo teda ruka v ruke ide s tým, že treba navštíviť svoju bývalú zdravotnú poisťovňu alebo teda samozrejme zdravotnú poisťovňu, v ktorej sa teda chcete zaregistrovať, ak ste sa odhlásili. A samozrejme, treba doniesť všetky príslušné doklady a verím tomu, že teda pracovníčky tej, ktoré poisťovne vám určite poradia, čo všetko budete potrebovať, aké potvrdenia. Je dobré navštíviť aj sociálnu poisťovňu pre istotu si zistiť tú svoju históriu. Vie si každý občan Slovenskej republiky v rámci toho, keď má vytvorený svoj login na sociálnu poisťovňu, alebo teda pracovníčka vám je spraviť prehľad vašich období odpracovaných, kde máte nejaké okná a podobne, na čo máte nárok, na čo nemáte nárok. A samozrejme, trvalý pobyt si treba doriešiť, pokiaľ teda máte ho odhlásený, alebo teda samozrejme potrebujete mať všetky platné doklady na všetky tieto inštitúcie. A určite sa treba zamyslieť aj na to, čo s daňami. Pokiaľ ste v zahraničí pracovali, tak si treba poriešiť aj daňovú otázku, ktorá teda bude určite aktuálna po tom, čo už budete na Slovensku a bude teda, treba povedať, ročné daňové priznanie. Ďalej sme tam mali otázku teda možnosti hľadania práce. Samozrejme, v predchádzajúcom vstupe, ktorý som mala v rámci týchto webinárov, sme sa tejto téme venovali hlbšie, ale teda takéto zhrnutie by som povedala, samozrejme treba si pozrieť platformy, ako sú pracovné portály Profesia, LinkedIn, Jobs, Kariéra a podobne. Určite je veľa špecializovaných programov, teda sledujte iniciatívy, ako je LEAF, ktoré pomáhajú Slovákom v zahraničí nájsť uplatnenie doma. Určite aj Úrad práce vie poradiť. V rámci spoločnosti Internship ponúkajú a podobné možnosti sú. Čiže treba sledovať aj sociálne siete, aj teda spoločnosti, ktoré vás zaujímajú. Určite mestá alebo teda aj komunity organizujú networkingové a neformálne stretnutia v rámci HR konferencií, job well trhy, otvorené dni na vysokých školách a podobne. A užitočné zdroje, jak som spomínala, pre všetky informácie, ktoré potrebujete ešte pred tým návratom, ale teda už aj ten prvý týždeň, dva, ktorý ste na Slovensku, sú Úrad práce, europa.sk, Daňový úrad, Sociálna poisťovňa a EURES-web. A jednou z teraz tých oblastí, ktoré som na začiatku spomínala, že sa aj trošičku povedujeme, je aj to mzdové zaradenie a teda porovnanie pozícií a podobne a prípadne platov za zahraničím. Čo sa týka Slovenska, aktuálne mzdové ohodnotenie na Slovensku vychádza z rôznych teda parametrov, ale teda minimálna mzda pre rok 2026 bola stanovená na 915 eur mesačne v hrubom. Náš zákonník práce v podstate definuje strašne veľa práva, povinností, ktoré má zamestnanec, ktoré má samozrejme aj zamestnávateľ, ale teda zákonník práce definuje 6 stupňov náročnosti. Tie sa väčšinou využívajú v tej výrobno-priemyselnej sfére. V ostatných sférach samozrejme je to v rámci teda ohodnotenie tej samotnej pozície alebo teda toho, aké možnosti ten sektor má alebo ten samotný zamestnávateľ. A priemerná mzda v podstate momentálne, tam sa nebavíme o tej minimálnej stanovenej, ale tá úroveň v roku 2025 bola odhadovaná približne od 1625 až po 1658. To sú teda podľa štatistík verejne teda dostupných. A
Ja veľmi odporúčam veľmi dobrú stránku a portál, ktorý používam aj ja sama pri svojej práci a ktorý teda odporúčam aj kandidátom, aj teda, samozrejme strašne veľa ľudí pozná web stránku Platy.sk, kde teda skutočne sú v podstate 3 sektory, kde teda človek nájde kopec informácií, ktoré potrebuje, či už sú to platy na pozíciu danú, na ktorú sa chce hlásiť v rámci teda segmentov. Je tam kalkulačka výpočet čistej mzdy, dane, odvody, zdravotná poisťovňa, sociálna poisťovňa. Čiže tým, že ten človek prišiel zo zahraničia, každý ten členský štát Európskej únie má úplne iný systém. Samozrejme, všade sa platia dane, tak to poviem. Všade sú nejaké odvody zdravotné. Ale ten systém, koľko je to percent, ako to funguje, je iný a toto môže človeku pomôcť sa zorientovať, že asi koľko teda z tej hrubej mzdy, ktorú teda bude mať v tom zamestnaní, pôjde na ktorý odvod a do čoho teda v rámci sociálnej poisťovne bude prispievať, čo ide do zdravotnej poisťovne a aká je teda daň v rámci Slovenskej republiky. A taktiež, na čo je platy.sk veľmi dobrý nástroj, je urobiť si porovnanie. Porovnanie medzi samotnými pozíciami, keď máte viacero tých pracovných ponúk, ale aj medzi regiónmi, pretože samozrejme Slovensko je malé, ale na druhej strane veľmi široké mzdové rozmedzie je od západu po východ. Čiže každý ten okres, či už je to Bratislavský kraj, či už je to Nitriansky, Banskobystrický, Košický, sú tam rozdiely v tých mzdách v rámci segmentov, ale teda samozrejme aj v rámci tých pozícií. Takže je dobré si tam pozrieť a trošku sa zorientovať, čo vlastne si na tom pohovore, keď už teda som pozvaná, môžem alebo mám si zapýtať. Treba byť triezvy pri tom uvažovaní, ale samozrejme netreba sa podhodnotiť, to určite. Moje teda odporúčanie, aby som to nejak zhrnula, pri tej príprave na pohovor a aj na tú otázku mzdového ohodnotenia si teda prejdite lokality, ponuky práce v danom regióne v oblasti segmentu a určite si veľmi triezvo a pragmaticky zhodnote svoje znalosti, skúsenosti, vedomosti, aby ste sa teda vedeli správne zaradiť. A boli úspešní, to je ten cieľ. Určite pri tom pohovore sa pýtajte na celkové ohodnotenie. To nie je iba o tej brutto mzde. Vždy sa teda pri otázke, aké mzdové ohodnotenie očakávate, vyjadrujte v brutto mzde, nie v čistom. Je dobré sa pýtať na celkové hodnotenie, pretože väčšina spoločností máva už package. Nie je to len samotné jedno číslo, jedna mzda, ale sú to benefity, bonusy, odmeny v rôznej skladbe a tak ďalej. Čiže aby ste si vy vedeli nejak prepočítať v nejakej ročnej báze, rozdrobené na každý ten mesiac, aký teda ten package môžete obdržať od tej spoločnosti. Buďte primerane a zdravo sebavedomí a argumentujte určite skúsenosťami a nenechajte sa podceniť. Také kľúčové rady pre úspešné vyjednávanie. Ja vždy hovorím kandidátom, alebo teda ľudia, ktorí sa ma pýtajú o radu, alebo prídu si so mnou spraviť také cvičné výberové konanie. Pripravte si nejaké také 3 sumy v hlave, alebo teda napíšte si to prípadne na papier, ono to pomáha, má to tak vizuálne pred sebou. Určite si dajte nejakú ideálnu mzdu, minimálnu hranicu a takú nejakú otváraciu ponuku. Aby ste to vedeli nejakým spôsobom lavírovať v rámci týchto 3 súm. Téma platu v rámci toho pohovoru väčšinou býva na záver. Ideálne, keď sa vás vlastne ten personalista alebo tá osoba, s ktorou teda máte nejaké to stretnutie pracovné, na to spýta, skúste sa prípadne opýtať protiotázkou na tie benefity a to vám tak trošku roztvorí tie nožnice a možnosti si zistiť, čo vlastne v tej ponuke je, čo si môžete vlastne napočítať do toho balíku a možno zistíte, že tá vaša nejaká úplne ideálna mzda môžete ju dosiahnuť aj inými benefitmi, nie len tými peniazmi. Čiže to vám pomôže pri tom takej tej stratégii a vyjednávaní s tým budúcim zamestnávateľom.
ja som spomínala, podložte svoju mzdu argumentami, úspechmi, zručnosťami, vzdelaním, skúsenosťami. A taktiež rozhodne to, nezabúdajte na to, že máte hovoriť mzdu v hrubom a teda nie čistom. Mám tu takú poznámku, neporovnávajte pozície medzi krajinami. Ja pracujem aj s inými databázami, napríklad s nemeckou mzdovou databázou, pracujem aj s českou mzdovou databázou. Nemôžeme sa porovnávať. Jednak je tam iné daňové, zdravotné, sociálne zaťaženie, jednak tie platy v tých iných krajinách sú úplne niekde inde postavené, takže netreba sa tým nechať nejak zmiasť, že si vypýtate mzdu niekde úplne iných rámcoch vyššie alebo aj nižšie na danú pozíciu a v podstate sa možno pripravíte o šancu získať tú pracovnú pozíciu. Takže treba sa orientovať čiste na tú lokalitu, na slovenský trh, na ten región, na podobné pozície. Ako si pripraviť konkurencieschopné CV? A túto otázku, keď som si tak pre seba postavila, ja pôsobím vo svojom segmente asi 15-20 rokov. Tých CVčiek, ktoré mi prešlo rukami, počítačom a tak ďalej sú, ja by som povedala, že už tisíce. Neexistuje ideálne CV. Je strašne veľa nástrojov, softverov, portálov pracovných, ktoré vám pomáhajú vytvoriť si to CV v rôznej forme, v rôznej štruktúre, v rôznych formátoch. Sú však také kľúčové body, ktoré pri tej praxi, čo som sa stretla, sú veľmi nápomocné tomu lepšie a jednoduchšie tej druhej strany, tomu zamestnávateľovi, tomu personalistovi čítať tie CVčka a potom sú také hrubé chyby, ktoré akýkoľvek formát máte, akejkoľvek farbe, akékoľvek motýliky a podobné mašličky tam vyčančané máte, nepomôže tomu nič, proste keď sa tieto chyby v tom CVčku urobia. Čiže keby som to tak zhrnula, určite si zvolte správny formát a štruktúru tak, aby to bolo jasné, prehľadné a čitateľné. Obrátená chronológia, čiže najnovšie skúsenosti na začiatok ako prvé, tie staršie chronologicky dole v rámci teda tej A4, povedzme to takto. Stručnosť a prehľadnosť. Ideálne sú 1 až 3 strany. Samozrejme, keď ten človek s vekom vám pribúdajú skúsenosti alebo robíte na projektoch každý rok, každé 2 roky niečo iné, môže toho byť veľa, viacej aj 4 strany. Určite, čo neodporúčam, a s tým som sa tiež stretla, že boli CVčka 7 až 10 stranové. Ja som už na 4. 5. strane nevedela, čo bolo na začiatku, keď som sa naozaj koncentrovala na ten obsah. Čiže snažte sa každé CVčko prispôsobiť danej pozícii. A toto strašne veľa kandidátov nerobí. Čiže môže to byť firma, ja neviem, môže to byť priemysel, výroba, môže to byť segment služby, môže to byť IT. A vy ste niečo podobné robili, čo tá firma hľadá, ale neviete to vytiahnuť do pozornosti tomu personalistovi. A vytiahnete tam niečo, čo pre nich nie je podstatné. Čiže naozaj zamyslite sa nad tým, čo tá firma asi očakáva od toho kandidáta, čo ste veľmi príbuzné robili podobné projekty, možno aj v inom segmente, a to tam treba uviesť. A taktiež ďalšia jedna taká veľmi dôležitá vec, prečo spomínam to, aby to bolo štrukturované a jednoduché, je to, že strašne veľa firiem dneska používa softvery na rekrut. AI a podobne, samozrejme fičí to vo veľkých spoločnostiach aj v menších, už je to bežný štandard a väčšinou tie spoločnosti majú aj vlastné softvery na spracovanie CVčiek. Alebo teda tie CVčka, keď pošlete ako prílohu, si ich vedia natiahnuť do tých svojich systémov. Pokiaľ máte špatnú štruktúru toho, či už to Word, PowerPoint, PDF a podobne, tie systémy to vedia rozpoznať určité veci, ale nevedia naparsovať do správnych kolóniek vaše data. Čiže potom naozaj tí personalisti majú problém spojiť ten systém, ktorý oni majú s vašim CVčkom. Čiže v jednoduchosti, ja hovorím, že je krása, takže naozaj úplne jednoduchý formát,
Profesia SK ponúka strašne veľa layoutov, veľmi zaujímavých, veľmi pekných, dá sa tam vybrať, myslím, z 10 nejakých boostrov. A potom sú aj ďalšie, samozrejme, portály, kde viete si pripraviť správne CVčko. Takže určite treba použiť niečo, čo už je štandardizované a má to dobrú formu a dá sa to ľahko použiť aj pre tie spoločnosti, ktoré majú vlastné nejaké systémy a softvery. A taký ten obsah toho CVčka, okrem tej chronológie, samozrejme zamestnávateľov, časovej nejakej línie, je, že zamerajte sa teda na úspechy, nie na povinnosti, alebo teda nejaký suchý job description, ktorý ste mali ako prílohu k pracovnej zmluve. Čiže skúste tam nejak vyzdvihnúť nejaké úspechy, výsledky, či už čísla, percentá, alebo čo sa vám podarilo s tímom napríklad, alebo aký projekt ste úspešne dotiahli do konca. Používajte také tie akčné slova. Vytvoril som, riadil som, implementoval som. Demonstruje to vašu iniciatívu. Také tie doing a nielen suché frázy, vety alebo body, ktoré nikomu nič nepovedia, keď sú to len heslá, ktoré nevedia spojiť s reálnou nejakou hodnotou, projektom, niečím, čo naozaj malo na konci dňa nejaký prínos pre tú firmu, pre tých ľudí a posúvalo tú firmu dopredu. Spomínala som to, prispôsobte si CV konkrétnej, alebo teda životopis konkrétnej pozícii, analyzujte si ten inzerát, pozrite si background tej firmy, ich web stránku, identifikujte sa s tými zručnosti, ktoré máte, ktoré tej firme môžu a tej pozícii môžu pomôcť a ktoré teda ten zamestnávateľ hľadá. A to zakomponujte do toho životopisu. Na začiatku je dobré samozrejme mať základné nejaké údaje v tom životopise. Pridajte 3-4 vety, čo sú také vaše kľúčové prednosti, skúsenosti, kompetencie, ktoré viete hneď použiť do akéhokoľvek prostredia pôjdete a ktoré môžu mať pridanú hodnotu pre tú firmu. Nedávno som dostala otázku, to ma teraz napadlo, to nie je v prezentácii, že čím dávať do životopisu fotografiu. Áno, nie. Áno, keď tú fotografiu máte profesionálnu, pekne spracovanú, zachytáva to presne tak, ako teraz mňa vidíte, že po prstiach, tak toto poviem. A nedávajte, prosím vás, fotografie také tie, že na pláži, flip-flopy, tielka a podobne, lebo ja už som naozaj videla asi všetko. A keď poviem všetko, tak všetko v tých životopisoch. A takže radšej bez fotky, ak nemáte profesionálnu, pekne spravenú fotku, nevadí to, veď sa za to nezrúti, nikto vám to CVčko nevyradí kvôli tomu. Keď už teda fotku, chcete tam mať fotku, je to super, nice to have, ale tá fotka nech je business profil, tak toto poviem. Dobre, čiže toto sme si prešli a teda na záver v rámci teda toho CVčka zdôraznite teda nejaké svoje relevantné zručnosti, či už hard skills, soft skills, školenia. Je dobre dať všetky školenia, nemusíte z tých školení vypichovať iba tie, ktoré sú relevantné pre tú spoločnosť, čo si teda vymyslíte, že je relevantné, alebo pokiaľ naozaj máte nejaké špecializované školenie, ktoré možno pre tú firmu nebude momentálne nejakým prínosom, ale to neznamená, že v budúcnosti to nemôže byť plus, a že práve niečo také nové prinesiete do tej spoločnosti a hovorí to a vypovedaciu hodnotu o vás to má, že naozaj sa chcete a snažíte vzdelávať a zaujímajú vás trošku aj iné oblasti a teda, že stále s tým mozgom a hlavou pracujete. A ja som tak na začiatku tohto vstupu ohľadne toho CVčku spomínala také, že never a nikdy a že čo úplne, že CVčko môže mať tie motýliky a kvetinky a neviem čo a keď je tam toto, tak to je, že no go. To sú gramatika, pozor na chyby. To okamžite znižuje akúkoľvek profesionalitu a nie je to len v slovenskom jazyku. Veľa životopisov a veľa firiem vyžaduje teraz životopis aj teda, či už v nemeckom jazyku, či už v francúzskom, či už v anglickom. Máme na to
na weboch rôzne prekladače, rôzne checkingy toho právopisu. Dajte si to skontrolovať týmto nástrojom. Lebo aj v anglickom jazyku ja som koľkokrát videla také chyby, že rozmýšľam, že to není, že nepozornosti, to je naozaj, stačí hodiť do Google a hneď vám tú vetu prepíše, alebo teda vám to počiarkne, alebo vám tam ukáže tú chybu. Takže určite gramatika. Formát teda súboru posielajte radšej v PDF-ku, aby sa teda zachovalo formátovanie a nebolo tam možné zasahovať do toho, čo ste poslali. A spomínala som teda tú naozaj že profesionálnu fotografiu, ktorá teda je dobré ju mať, ale nie je to, že je problém, keď to tam nebude. A myslím si, že za mňa všetko a čokoľvek robíte, robte to s radosťou. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme pekne. Ja by som sa ešte k tým CVčkám trošku vrátila. Je podľa teba lepšie naozaj si prispôsobiť ten životopis na tú danú pozíciu, zamyslieť sa nad tým, čo tá druhá strana vlastne potrebuje, alebo teraz rozpošlem 100 životopisov a budem dúfať, že jeden sa mi vráti zo žiadosťou. Určite, Mirka, odporúčam si naozaj prispôsobiť ten životopis a nehovorím tým, že tam máte klamať a zavádzať alebo zatajovať nejaké veci. Určite niečo, čo môže byť zaujímavé pre nejaký hospitality segment, nejaké vaše projekty, nemusí byť zaujímavé pre nejaký priemysel a naopak, keď ste robili nejaké zaujímavé školenia alebo ste pracovali na nejakých technických veciach, tak treba to v tom životopise zdôrazniť. A čo ešte to ma teraz napadlo, je, že pokiaľ teda opisujete danú tú pozíciu, čo ste na nej robili, tak tie kľúčové veci vždy raďte od vrchu až po tie menej dôležité alebo také opakujúce sa repetitívne dávajte dole do toho textu, pretože tam ide o tú psychológiu na pozadí ľudskú aj toho personalistu, že my si skôr pamätáme, čo je vždy na vrchu určitého odstavca a textu a čím ďalej čítame v rámci nejakej oblasti, tak tým menej akoby sa stráca naša pozornosť. Čiže také tie kľúčové veci vždy na začiatku v rámci, pracovali ste pre nejakú firmu 10 rokov, tak tie kľúčové veci na začiatku, nejaké projekty a potom také tie repetatívne týždenný reporting alebo toto a to, čo sa automaticky opakovalo. Takže určite to prispôsobiť a nerobiť teda tie 10-stranové elaboráty a fotografie v plavkách. Ďakujeme. A ešte teda vrátime sa viac k tej téme navrátilcov. Je podľa teba ľahšie si nájsť uplatnenie ľudí, ktorí boli v tom zahraničí, že využijú tie skúsenosti, možno jazyk, že sa im otvárajú ešte viac tie dvere možnosti uplatnenia? Vieš čo, Mirka, ja by som povedala, že áno. A toto bude platiť vždy. Pretože aj ja som bola v zahraničí, študovala som v zahraničí, to bolo pred 30 rokmi. Naučila som sa veľmi dobre plynule anglický jazyk. Jednak ma to dostalo okamžite na vysokú školu, ale jednak mi to otvorilo aj možnosti potom hneď sa po vysokej škole zamestnať. A to nie je len ten jazyk, to môže byť aj človek, ktorý pracoval v nejakej, IT firme, alebo to mohol byť aj proste odborník na nastavovanie kukarobotov a mal možnosť ísť do Nemecka, do nejakej spoločnosti v rámci automotív, alebo do Španielska, do Francúzska. Čiže ten človek sa tam tak naučil pracovať možno s podobnými technológiami, inými technológiami, získal jazykové zručnosti, získal technické zručnosti o strojoch, systémoch, technológiách, ktoré možno tu nie sú, alebo sa sem len prinášajú. Čiže určite áno, nie je to len tie soft skills, sú to aj tie hard skills, sú to aj tie technické znalosti. Takže ja jednoznačne odporúčam človeku to trošku otvorí také tie kultúrno-sociálne väzby a uvedomenie si, kde sme, kto som, čo chcem, čo nechcem. Nikde sa nežije ľahko, všade treba pracovať, všade treba platiť dane a už je len na tom človeku, aby si našiel to
to svoje miesto a tú prácu, ktorá ho baví a najlepšie, keď to bude na Slovensku, lebo to teraz potrebujeme. Áno. Dobre, ďakujem pekne za veľmi praktický pohľad na pracovný trh a uplatnenie. Ešte krátko doplníme, že na našom webe nájdete aj kontaktné centrum Slovretúru, kde vám vieme pomôcť s konkrétnymi otázkami od práce a podnikania až po administratívu. Nájdete tam aj pracovné príležitosti a možnosti spolupráce. Takže ak vás dnešná téma zaujala a určite sa tam oplatí pozrieť. Teraz sa pozrieme na tú druhú stranu, realitu začiatku projektov a podnikania. Lukáš, ty sa pohybuješ v startup prostredí aj v zahraničí. Ako vnímaš možno rozdiel medzi podnikateľským prostredím na Slovensku a tým zahraničím? Ak by si sa nám mohol predstaviť aj, že čomu sa venuješ? Hej, ahojte, takže ja poviem teda, že som v Čechách a tam som aj začal bakalára študovať, teraz už som na magistrovi. A teda keď som si vyberal, že kam chcem ísť študovať a či vôbec chcem ísť študovať, lebo pracoval som už aj predtým v rodinnej firme, že mal som nejaký ten základ, videl som, ako funguje podnikanie, už predtým, ako som išiel na výšku alebo sa rozhodoval, či vôbec pôjdem. Ale teda oslovil ma jeden program tu v Brne, a ten bol, že 50% teória a 50% prax, že reálne sme si založili družstvo a na to družstvo sme začali zakladať všelijaké, mali sme podcast, mali sme študentskú platformu, dievčatá si urobili značku legín a rôzne projekty. Ten program má menej ľudí, že tam to je aj cieľ, že nie je to pre 50-100 ľudí, ale snažia sa to tam držať tak okolo 15 až 30 študentov, aby to bolo akože aby sme sa tam vedeli riadiť ako taká malá firma, malé družstvo a popri tom sme mali nejakú tú teóriu a nejaké klasické predmety ako mikro, makroekonómia a manažment a také klasické, čo je treba k tomuto podnikaniu. A teda aj poviem, že to bolo na VUT, na fakulte podnikateľskej a program sa volá ESBD, po anglicky Entrepreneurship and Small Business Development. A teda už popri tomto štúdiu v Brne som zistil, že to podnikanie ma baví a že chcem sa vydať týmto smerom. A chodili sme s týmito projektami po Brne na rôzne hackathony, na rôzne akcelerátory a ozývali sme sa rôznym firmám. Tým, že tam aj táto fakulta je v takom technologickom parku, to volajú, niečo ako také malé Silicon Valley, tak je tam veľa firiem, čo majú záujem o mladých ľudí, čo chcú podnikať, takže toľko k tomu môjmu štúdiu. A takže nebolo to, že by som chcel odísť zo Slovenska, alebo že chcem ísť teraz rýchlo preč, lebo už som mal aj zo strednej školy skúsenosť zo štúdium v Kanade. Vedel som, že je to super, ale že vždy sa chcem vrátiť, že tu mám to svoje zázemie, rodinu, kamarátov a že by som chcel niečo zmeniť tunak. Takže to bolo čisto iba kvôli tomu, že mi vyhovoval ten program v tom Brne, ten bakalársky. A teraz ešte k prvej otázke. Áno, čiže využil si tú príležitosť ísť sa zdokonaliť v tých oblastiach podnikania a tak. Hej. A ja by som sa ešte spýtala, že ty už asi pracuješ aj na nejakých vlastných projektoch alebo skôr takej, že práci, že ako vyzerá tá realita, keď popri štúdiu, časová náročnosť, že čo si ľudia často idealizujú alebo neuvedomujú, keď popri štúdiu začnú už aj pracovať na nejakých projektoch alebo v podnikaní. No, že človek niekedy fakt nespí a proste musí to chcieť, že není to nejaké 9 to 5, alebo keď si dáte part-time, že robíte iba 2 dni, proste keď robíte takéto podnikateľské veci alebo chcete niečo rozbehnúť, tak tomu musíte fakt venovať všetko svoj čas a musíte si vedieť niektoré veci možno odoprieť, či už tých kamarátov alebo rodinu, alebo robiť projekt s kamarátmi, čo tiež môže byť veľmi, veľmi triky a ťažké, ale teda, že tie začiatky nie sú najjednoduchšie, ale potom tie nejaké výsledky a keď sa zúčastníte toho akcelerátoru alebo nejakého hackathonu a podarí sa vám tam niečo, alebo iba získate nejaký dobrý feedback, lebo tam chodia zaujímaví ľudia,
zaujímaví podnikatelia, čo už niečo dosiahli, nie len podnikatelia. A keď dostanete ten feedback a vidíte, jak môžete zrazu sa niekam posunúť, čo môžete zmeniť, takže musíte tam mať ten drive, že vám toto dáva nejaký endorfín, nejakú radosť, že to chcete robiť. Ale časovo je to akože náročné, že ten spánok je niekedy veľmi limitovaný. No. Áno, rozumiem. A keď ty si pracoval aj na zahraničných projektoch, aj pre slovenské firmy, že keby si nám vedel povedať nejaký taký rozdiel v prístupe, či už pri tom zahraničnom podnikaní. Ja som bol zrovna v procese, startup sa volá Great, teraz už tu v Amerike, v San Francisku, ale teda ja som tam začínal robiť počas toho, ako vznikali a chalan, čo ho založil, je z Bratislavy a aj dlho to robil v Bratislave, aj keď je to celoeurópsky startup a venuje sa to športovcom, hlavne teda hokejistom teraz, tak on chodil po celej Európe, po štadiónoch a teda ja som sedel doma, či už v Brne alebo v Bratislave a všetko to bolo na diaľku, nás bol 10 členný tím a komunikovali sme iba online, že tam nebola ani žiadna interakcia osobná, že by sme sa stretávali. A bol som v procese, kedy získali cez Venture Capital firmu veľkú investíciu a teda bolo potrebné sa presunúť do tej Ameriky. A tam som videl, že aha, že toto je už niečo úplne iné a ani ma to až tak nelákalo, lebo či už je aj tá konkurencia väčšia, ale aj tá komunikácia už zrazu začala byť, keď už získali nejakú investíciu Venture Capital, to sú obrovské 100 miliónové, miliardové firmy, čo veľa vecí dokumentujú, veľa vecí vám chcú zmeniť možno, takže už sme zrazu neboli na takej voľnej nohe a už to nebol len taký startupík, projektík, ale už to zrazu začalo naberať takú štruktúru a nehovorím, že sa mi to nepáčilo, iba to bolo niečo iné a stalo sa to veľmi rýchlo a ja som popri tom ešte stále študoval, takže z tohto projektu som napríklad odišiel, aj keď som stále za dobre s celým tímom a veľmi sa im darí v tej Amerike, rastú, ale už to nebolo pre mňa, takže toto som zažil taký prechod z toho Československa a z Európy do Ameriky, že som to vnímal, že je to úplne iný svet. A mne teda vyhovuje tento československý trh, povedzme, a toľko k tomu. Áno, super, že si to vieš takto porovnať. Ja by som prešla už k Danielovi a ďakujem teda veľmi pekne za vstup. Trošku prezradím, že nám povie niečo viac aj o vašom spoločnom projekte. Ahojte, áno. Tak pýtam sa, že ako vyzerá taká realita budovania projektov startupu na Slovensku? Máš s tým skúsenosti? Môžeš nám povedať aj o vašom spoločnom projekte s Lukášom? Určite, no vôbec to nebolo také, alebo nie je to také jednoduché, ako som si to predstavoval a naplánoval, keď som si začínal, že a vymyslí sa nejaký produkt alebo nejaká služba, nájdu sa na to peniaze a ide to. No tak taká realita teda vôbec nie je. A celé to teda začalo, my sme vlastne teraz s Lukášom vyvíjame špeciálne voňavé náramky a už sa tomu venujeme rok aj 4 mesiace pomaly a stále sme na začiatku, čo je úplne neuveriteľné. Ja som čakal, že už vo februári už budeme predávať, ale realita je teda iná. A asi môžeš vedľa na ďalšiu. No, či takto nejak vyzerá náš prototyp, ktorý je stále vo fázi vývoja. A je za tým hrozne veľa. Je za tým veľa e-mailov dodávateľom, distribútorom, skúšania, hľadania ľudí, ktorí to dizajnovali, ale teda ktorí robili štruktúru tej komory. A to bolo tiež neskutočne náročné nájsť niekoho, kto by vedel presne spraviť tú štruktúru tak, aby sedela ako má, aby splňal všetky požiadavky. A potom, ako hovorím, posielanie e-mailov dodávateľom, hľadanie ich, debata s nimi, či nám pošlu vzorky, koľkokrát nám ľudia ani neodpísali. Prvý prototyp úplne som písal do Číny, to bolo asi 250 dodávateľov, ktorých som odpísal do Poľska, Slovenska, Česka a nakoniec som skončil v Číne, kde mi povedali, že mi to vedia vyrobiť. A tak sme sa dohodli
rukami, no my sme sa dohovorili, poslal som im návrhy, projekty, alebo ručne kreslené návrhy, chalan povedal, že jasné, že presne vie, že čo chceme, že spraví nám to, bude to strojom robené, no a realita bola znova taká, že stálo to nemalé peniaze, prišlo to a bolo to robené na kolene, takže aj takéto začiatky. Čiže skrýva sa tam naozaj veľa takej tej neviditeľnej práce, s ktorou predpokladám, že asi si nerátal, keď ste do toho išli na začiatku? Vôbec som si nerátal, no. Ja som bol úplne taký, že mám návrh, nájdeme na to investora, potom investor zaplatí dizajnera a ideme. No. Lenže tie peniaze sú koľkokrát jednoduchšie nájsť, ako celý ten proces za tým. A k financovaniu, ako to riešite? Alebo na začiatku, keby si nám len tak okrajovo spomenul, že možno tak odporúčil aj niekomu, kto má nejaký ten nápad, ale možno tie peniažky chýbajú. Tým, že ja sa v podnikaní hýbem už troška dlhšie, tak som to už častejšie riešil a pozeral som stránku Grant Expert. To je asi taká najlepšia stránka na granty. A keď sa bavíme o nejakých eurofondoch alebo financovanie v rámci štátu a veľkých firiem. A jeden večer som sedel doma a tiež som presne nad týmto rozmýšľal a tak som si vlastne zaplatil prístup na túto stránku. A za do okolností tam bola zrovna výzva zo súkromného sektora, ktorá končila o 10 dní. A my sme s Lukášom za 10 dní museli napísať komplet celý biznis plán, všetko ohľadom náramku, ohľadom značky, brandingu, čo bolo tiež neskutočné. Tam sme pomaly nespali. Takže jedna cesta je určite tento Grant Expert, alebo potom rôzne facebookové skupiny a za mňa, čo sa mi najviac osvedčilo, je rozprávajte sa s ľuďmi o svojom projekte. To je asi to najviac, lebo nikdy neviete, kto má aké kontakty. My sme takto tiež prišli na jedného pána s Lukášom, sme sa bavili a chalan stál proste za nami, počúval nás a zrazu, že zaujímavý projekt, máme peniaze, poďme sa o to porozprávať. Úplne z ničoho nič. Takže treba sa podľa mňa čo najviac rozprávať o tom projekte a keď nevidie, tak tí ľudia, ktorí to skúšali, tak vás len pochvália, že OK, skúsil si a nikto nebude z toho taký, že skúsil si niečo a teraz sa ti vysmeje, že nepodarilo sa ti. No nie, posuneš sa ďalej. Áno, čiže naučiť sa možno aj z nejakých tých chýb alebo teda niečo, čo nevyšlo a druhýkrát to spraviť možno nejak inak. Že Určite pomôže. múdrejšie poučiť sa z chýb. Ale treba sa poučiť z vlastných, tak z druhých sa ťažko učí. Aj keď to môžete počúvať, čítať všetko, ale vlastné chyby sú najlepšie. Realita je iná, áno. Je to tak. Dobre, prejdeme si ešte niečo k tomuto padre, alebo môžeme prejsť k takej spoločnej diskusii, lebo trošku nám aj môžeme išiel čas. Tuto už asi môžeme prejsť ďalej kľudne. Dobre, tak ďakujem pekne a možno asi otázka na všetkých, že čo je dnes taká najväčšia príležitosť pre mladých ľudí? Možno ten online, digitálny svet, viac možností, prepojenie s tým zahraničím. Za mňa určite je to online a AI. Je to hrozná pomoc, ktorá sa finančne nedá vyčísliť, takže online a AI. Čiže aj na začiatku toho podnikania je to cítiť, je to pomocník. Určite je to pomocník, ešte pred tým rokom to bolo také všelijaké, ale teraz za tento rok, ako každý mesiac to napreduje, tak je to neskutočné. Nedá sa to ani stíhať, registrovať. To, čo s tým dokážete urobiť a koľko vám to dokáže ušetriť aj nákladov na tom začiatku, na tie prvotné researche, keď ešte si nemôžete dovoliť niekoho a už aj tak väčšinou tí ľudia to začia robiť cez to, že tu ide iba o to, že či s tým viete pracovať, ale dokáže to veľmi ušetriť, či už čas alebo financie. Livka, možno z tvojej oblasti tej kariéry? Išla som sa práve nadýchnuť. Áno, a určite to online prostredie, AI a vzdelávacie programy, ktoré si kdekoľvek viete nájsť a koľkokrát aj zadarmo, len treba vedieť hľadať. A to vás posúva dopredu a naučíte sa kopec vecí.
alebo prípadne naozaj aj niektoré tie vzdelávacie programy nie stojí veľa, ak ich treba platiť. Takže naozaj toto prostredie, ktoré spomínali kolegovia. V čom je podľa vás Slovensko reálne konkurencie schopné a v čom naopak stráca oproti zahraničiu? V čom to možno máme tuto ľahšie a zase na druhej strane, že čo je jednoduchšie v rámci toho zahraničia? Či už nejaké presadenie sa alebo kontakty? Ja by som povedala z tej ľudskej stránky, ďakujem. Ja by som povedala z tej ľudskej stránky, tým, že sme možno malá krajina, a je nás relatívne málo, keď sa porovnávame s inými štátmi alebo väčšími ekonomikami, že to je možno aj taká tá výhoda. A ja si myslím, že stále sme takí dobrí ľudia a to je taká devíza, ktorú my nevieme koľkokrát predať a zúročiť. Že strašne chceme byť niečím, čo nie sme a nakoniec nás to potom robí také tie prekážky. Takže byť tým, čím sme a čo je v nás dobré a to také to slovanské, to naše. Ja si myslím, že stále je tu kopec dobrých ľudí, akékoľvek generácie od tých 15 až po tých 60. Čiže nájsť to dobre, čo je v nás, po tej ľudskej stránke. Pretože kvalitné hodnoty v nás sú, len sa ich nebojme dať na vonok a použiť ich a zúročiť. Takže ja s tým určite súhlasím, že sme tu menší trh, sme možno kompaktnejší, vieme sa rýchlo dostať k tým ľuďom na vyšších priečkách možno, alebo tí, čo už majú tie skúsenosti, takže sa dostajeme k cenným informáciám rýchlejšie. Stále je tu veľmi veľa šikovných ľudí a aj keď chodím, alebo aj chodí Dado alebo po tých webinároch, alebo aj čo sme boli na nejakom hackatone, tak nikdy sme sa nestretli s niekým, kto by vám nechcel pomôcť, alebo kto by vás negoval a hovoril, že to sa nedá, že tak ako bolo povedané, presne sú tu veľmi dobrí a kvalitní ľudia stále a není ťažké sa k ním dostať, lebo sme malí celkom oproti ostatku, hej. Čiže ten užší trh je skôr taký benefit, treba to vnímať ako benefit, že to Slovensko je menšie, kompaktnejšie a tie možnosti tu sú a netreba ich naozaj niekde až za rohom hľadať. Určite ešte výhoda je, že posledný rok, dva, aspoň čo ja tak vnímam, tak začína sa dávať, alebo teda mladí podnikatelia z tej vyššej vrstvy si začínajú dávať dôraz na to robiť networkingové stretnutia a spájať aj tých mladých nepodnikateľov alebo začínajúcich podnikateľov a celé sa to vlastne začína dávať do takej sféry, ako je v zahraničí. Čiže taká edukácia aj toho podnikateľského sektora a viacej možností. Áno, možno taký jeden tip, že coworkové priestory sú dobré na toto, že či už v Bratislave The Spot, alebo Inkubátor na STUčke, alebo XY ďalších, či už to má nejaká firma, alebo Regus v Poluse, že je ich tu fakt nespočetne a tie akcie tam sú, že stačí tam dojsť. Super za tip. Ja vám ďakujem veľmi pekne. Už máme po 7. Náš webinár sa pomaly blíži ku koncu. Možno by som vás ešte vyzvala, že ak by ste chceli niečo povedať k tým našim poslucháčom, nejakú radu, keď rozmýšľajú nad niečím začať alebo vrátiť sa na to Slovensko, že čo by ste im odporúčili, prípadne aj zmeniť oblasť kariérnu? Za mňa začnite, nerozmýšľajte nad tým. Čím dlhšie rozmýšľate, tým viacej strácate času a potom len hlava ide na 100%, hovorí si pre a proti, vždycky bude viacej tých proti. Takže treba začať a potom za pochodu sa podľa mňa rozmýšľať, že či áno, či je to ten smer, alebo to zmeniť. Určite a skúšať rôzne role v tých pracovné pozície, že není teraz hanba si po 3 rokoch povedať, že robil som sale a chcem ísť robiť marketing, alebo že nebáť sa tej zmeny, že proste človek sa učí, mení a zisťuje o sebe nové veci a to je proste normálne prejsť podľa mňa na inú pozíciu. No a za mňa nebojte sa robiť chyby.
lebo na nich sa učíte. Takže aj s chybami to ide. A tie vás posúvajú ďalej, alebo vás teda zastavia v niečom, čo pre vás nemá budúcnosť. A robte si prípravu a tá tiež nemusí byť úplne 100%, pretože nikdy nič nie je ideálne, nikdy nič nie je 100%. Ako povedali kolegovia, proste choďte do toho. A za pochodu sa učte, robte chyby, poučte sa z nich, dajte si nejakú sebareflexiu a určite si nový cieľ, nový smer, alebo teda pokračujte ďalej. Takže za mňa tak. Ďakujem pekne. Takže dnes sme videli, že finančné príležitosti na Slovensku nie sú len o teórii, ale aj o konkrétnych možnostiach, či už v oblasti financovania pracovného trhu alebo vlastných projektov. Zaznelo, že dôležité nie je len to, aké možnosti existujú, ale najmä to, ako ich vieme uchopiť v praxi a prepojiť ich s vlastnými skúsenosťami a postupne si budovať vlastnú cestu, či už v zamestnaní, podnikaní alebo v kombinácii oboch. Verím, že dnešný webinár vám priniesol nielen prehľad, ale aj konkrétne podnety a inšpiráciu, ako sa posunúť ďalej. A ďakujem našim hosťom Livii Ploštinskej, Stanislavovi Celenkovi, Lukášovi Hromcovi a Danielovi Juklovi za ich čas, otvorenosť a veľmi praktické pohľady z rôznych oblastí. A tento webinár bol súčasťou projektu Slovretor Moc domov, ktorý pomáha slovenským profesionálom, študentom aj podnikateľom orientovať sa v možnostiach, podpore a príležitostiach na Slovensku. Viac informácií nájdete na našom webe príležitostinaslovensku.sk, kde nájdete aj kontaktné centrum. A ešte raz pripomínam, že dneškom sa uzatvára naša séria webinárov a všetci doterajší účastníci webinárov sú zapojení do súťaže o branding poradenstvo v hodnote až 3 000 eur od kreatívneho štúdia Verteco. Výhercu vyžrebujeme už v júni, takže určite nás sledujte. A ďakujem, že ste dnes boli s nami. Prajem vám krásny večer a veľa úspechov, nech už sa rozhodnete pre akúkoľvek cestu. Pekný večer. Ďakujeme pekne. Pekný večer, dovidenia. Pekný večer ešte.